co k ní? Už jsme na živo, už potom toto. Za mě, ano, páči se. V prvom rade ja by som sa chcela vyjadriť k rozhodnutiu Ústavného súdu, ktorý sa týka vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva. Poznáme ho vlastne toto rozhodnutie zo včera. Chcem dať na správnu mieru, že toto rozhodnutie pozastavilo účinnosť tejto vyhlášky, ale zatiaľ je to rozhodnutie, ktoré keďže nebolo v zbierke zákonov, tak platí ten stav, ktorý poznáme doteraz. To znamená, že jednoznačne, tak ako bylo z tohto rozhodnutia, tak z odôvodnenia ústavný súd sa zaoberal hlavne ľuďmi, ktorí sú zaočkovaní jednou dávkou. A pri týchto ľuďoch sa vyjadril, že nie je na mieste k ním prístupovať rovnako ako k tým, čo sú plne zaočkovaní. A toto vlastne vytkol v rámci tejto vyhlášky v odôvodnení. My na to reagujeme spôsobom, že bude vydaná nová vyhláška, ale vlastne kým bude vydaná nová vyhláška, ku ktorej viac povie pán minister zdravotníctva, tak platí ten stav, ktorý poznáme. To znamená, že v tomto momente síce vieme, že ako zareagoval ústavný súd, ale toto rozhodnutie ústavného súdu momentálne nemení právny stav. To znamená, my na to budeme reagovať novou vyhláškou a tým sa treba riadiť. Takže v tomto momente sa vlastne treba riadiť naozaj tým, že poznáme situáciu pre plne zaočkované osoby, tie, keď sa vracajú na Slovensko, tak nejdu do karantény. Tie, ktoré nie sú zaočkované, tak u nich sa predpokladá, že teda idú do karantény, je tam tá možnosť PCR testu. A tie, ktoré sú jednodávkové, tak vlastne sa na ne zatiaľ prihliada podľa tejto právnej úpravy, že tiež nejdu do karantény. A toto platí do momentu, kým bude vydaná nová vyhláška. Momentálne sa, pretože sa pripravujeme zverejnenie rozhodnutia ústavného súdu, ale keďže zatiaľ nie je zverejnené v zbierke zákonu, platí tento stav. A to je kľúčové. Vieme podrobnosti k tej vyhláške? Áno. Kľúčka, nie si dobre. Ja som? Áno, vy ste doktor, pán minister. Takže tá vyhláška, ktorá bude zverejnená zajtra a bude účinná od pondelka, budúceho týždňa 19.7. bude upravovať v prechodných ustanoveniach návrat ľudí, ktorí vycestovali za starých podmienok, tak, aby sme im čo najmenej komplikovali život a majú iba jednu dávku. Hneď po návrate na prvý deň môžu absolvovať PCR a pre nich karanténa končí. Toto prechodné ustanovenie bude platiť 2 týždne a potom sa prejde na štandardný režim, teda keď na hraniciach budú vlastne dve kategórie ľudí a to sú chránení a nechránení. Chránení tí, ktorí sú očkovaní a nechránení tí, ktorí sú neočkovaní, medzi ktorými sa budú rátať aj tí, ktorí majú iba prvú dávku pri dvojdávkovej schéme. Čo je so systémom e-karanténa? Stále nefunguje? Nie je to chyba, že ho vôbec nemáme? Myslím, že e-karanténa, na nej sa pracuje, ale v tejto chvíli pri počte prípadov, ktoré máme, my nevidíme nejakú potrebu akútneho nasadzovania e-karantény, pretože my zatiaľ sme schopní tie prípady vyhľadávať, trasovať a podľa informácií, ktoré máme, a za to chcem ľuďom poďakovať, sa správajú veľmi zodpovedne. My sme v podstate na tie importy tých PCR pozitívnych z delta variantu vírusu prišli tým, že skrátka tí ľudia sa nahlásia na ten PCR, prídu, dodržovajú domácu karanténu, takže chcem ešte raz poďakovať za to, že hlavne pri návrate zahraničia, ktorí sú zaočkovaní, tak rešpektujú tie nariadenia, ktoré sú a zatiaľ tá situácia je veľmi dobrá. Takže e-hranica zatiaľ, e-karanténa zatiaľ nie je nejako výrazne nutná. Ďakujem.